A ja som čakal úplne niečo iné od teba. Áno, a čo si čakal? Keď tam majú byť guľky, tak tie guľky musia byť gule. Mne to nejde prekrojiť, prosím vás. Ja ťa tu naučím, chceš? Toto sú jedlá pre deti. Môj chlap sa na toto jedlo nikdy nestežoval. Tak to není potom chlap. Vedela som, že je zle. Na mňa kyselina strašná. Ja som mal pocit, že pijem ocet. To je to jedna veľká katastrofa. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.